jednu takú otázku úplne z opačnej strany, možno na magistrát. Keď sa takýto technologický park urobí, skúste mi povedať, ako to zlepší pozíciu študenta, ktorý je dobrý a ktorý teraz odchádza do zahraničia. Čo sa stane inak, ak sa vybuduje? Pretože mne sa to zdá také dosť náročné, ako krásne to vyzeralo na tom obrázku, ale ja by som ten postup vášho vysvetľovania chcela z tej opačnej strany. Je dobrý, má vôľu, dokonca vlastne základom celého vedy výskumu je jeho vlastná motivácia. Pre mňa je to o tom, že dneska tí ľudia nemajú mnohokrát peniaze na to, že idú do metra vykladať tovar, namiesto toho, aby išiel niekde robiť nejakú vedu a výskum. Úplne pragmaticky. Ja som sedliak, myslím si, že taký sedliacký rozum, a ja som sa toto nedozvedela, že čo s tým parkom ďalej. Hej? Takže keby ste mi to skúsili trošku vysvetliť. Ešte by som dala slovo tuto, myslím, že bude mať lepšie odpovede ako ja. Tá motivácia je jednoznačná, pretože pozrite sa. Vytvoríte podmienky špičkového základného aplikovaného výskumu. Je to príklad zo sveta, to není, že som práve teraz na to prišiel. Keďže je to technologický park, ktorý je budovaný zo štátnych zdrojov a má k nemu prístup každý občan tejto republiky, dokonca zahraničné firmy, tak tie firmy začnú využívať kapacitu toho parku. A tie firmy pri takýchto technologických parkoch obyčajne vznikajú malé firmy, ktoré využívajú tie kapacity, na ktoré oni nemajú vlastné finančné zdroje. A tie firmy tam realizujú svoj aplikovaný, absolútne inovatívny výskum a tento výskum z dvoch strán má svojich partnerov. On ťaha zo sebou peniaze z priemyslu a zároveň, keď ťaha peniaze z priemyslu, je to príležitosť pre tých šikovných študentov uplatniť sa na trhu práce. A ten trh práce je pre nich perspektívny a tie technologické parky nie sú ich konečnou stanicou. Je to prestupná stanica pre nejaké lepšie uplatnenie v priemysle. Ale tam je to miesto, kde sa na profesionálnej báze, nie na úrade práce, ale na profesionálnej báze stretáva dobrá firma s vynikajúcim študentom. Čiže to je ten motivačný faktor pre študenta aj pre tú firmu. Neviem, či som odpovedal tak, ak neuspokojil som vás. Pre mňa je to ešte dosť také, to znamená, že vlastne študent tam príde a dostane priestor, to znamená, že vlastne môže pracovať na nejakom projekte, do ktorého zaplatíte a nepôjde vykladať ten tovar. Dobre? Takže to chápem. Ja som toto obišla po tých stánkoch a stretli sme sa vlastne s takou skupinou mladých ľudí, ktorí robia krokovač, hovoria, že niečo pre lepší život. Ja urobím 7 krokov denne, mám ich urobiť 10 000. Prednášam to na svojich prednáškach. Takže som sa ich opýtala, v akom štádiu to majú, povedajú, za chvíľku to máme hotové. Hej? A ja hovorím, a ako to budete distribuovať? To ešte nevieme. To znamená, vojdu tam a niekto im poradí, že vlastne my podnikatelia, aby sme tam radi dali svoj priestor na svojich portáloch, aby také, tak ja som im to už dneska ponúkla, že keď to dokončia, že mi môžu zavolať a že to dáme na náš portál, aby sa to, lebo chcú to zadarmo dávať. Hej? Takže predpokladám, že tam bude databáza podnikateľov, kde povedia, títo majú portály a sú schopní vystavovať. Hej? To sú také jednoduché veci, jednoducho uplatniteľné. Synergia musí nastať na Slovensku, dneska tu konkurujeme, namiesto toho, aby sme spolupracovali, takže také pre mňa také drobnosti, ale veľké. Hej, či tam budú a kto bude toho zárukou, hej, lebo stále si to neviem predstaviť. Ja len krátku takú praktickú poznámku k tomuto. Ono to úplne nefunguje. Ako ste to popísali, teoreticky to vyzerá dobre, ono tak nefunguje úplne. Ono to funguje trošku inak. Ono to funguje previazane. Vy keď aj robíte výskum a prídete s niečím zaujímavým, ono samozrejme sa to same nepredá. Ale tam treba si budovať určitý dlhodobý vzťah na firmy, organizácie, združenia, asociácie, závisí, ktorej oblasti pôsobíte, aby ste mali prehľad, aby ste mali ten network s tými ľuďmi a potom v konečnom dôsledku buď potrebujete nejakého investora alebo nejakú firmu, ktorá má finančné zdroje na to, aby to zrealizovala. A toto je naozaj iteratívny proces, ktorý musí začať už počas tvorby nejakej technológie alebo nejakého nápadu. Veľmi ťažko je realizovať niečo, to je práve ten výskum do šuflíka, o ktorom som
hovoril, že niečo urobíte a teraz prídete, že či to niekto chce. No to je ťažko potom predať, lebo ten trh je nasýtený, je tam vysoká konkurencia, čiže to treba už na začiatku. A toto je práve podľa mňa ten priestor pre tieto parky, že to nie je dôležité ani budova, ani to, ale určitým spôsobom tá chémia, tá existencia tých jednotlivých prvkov, ako sú študenti, ktorí chcú niečo robiť, sú to firmy, ktoré majú potenciál, chcú inovovať, sú to akademicko-univerzitné inštitúcie, ktoré majú potenciál poskytnúť infraštruktúru, zázemie skúsených ľudí a práve v tých pravidelných stretnutiach, neformálnych stretnutiach, debatách a tak ďalej vznikajú a kryštalizujú sa nejaké partnerstva, idei, ktoré potom môžu do niečoho výraz. Ale naozaj toto funguje ako určitý otvorený svet, ktorý je vysoko iteratívny a nie je to možno urobiť ako jednoduchú schému so šipkami, že študent šipka to. Čiže to je vlastne o tom, ako ja to chápem skôr tej roviny toho obsahu, nie ani tej formy, že je tu nejaký park. Musí to mať obsah a to je to, že musia sa tí ľudia stretať, tie idei sa musia konfrontovať a hľadať tie ciele. Bude budova, ale je to o ľuďoch, kto to bude riadiť a ako naučíme nás Slovákov spolupracovať, namiesto si zavedieť. Hej? A to treba začať asi na školách. Základných, stredných, vysokých. Ešte posledná reakcia. Že tieto inštitúcie, ktoré vlastne sú aj predkladatelia tohto projektového zámeru, už sú zvyknuté spolupracovať, už majú spoločné projekty, čiže je to taký prirodzený vývoj ich spolupráce, to, že sa vlastne nejakým spôsobom budú koncentrovať v tých lokalitách a tá blízkosť ešte viacej vytvorí nejaký ten synergický efekt a bude z toho mať dopad teda nielen ten veda a výskum, ale aj dokonca ten priemysel v regióne, v štáte, lebo to pomôže diverzifikovať tú priemyselnú základňu. Ten výskum dokáže, sú interdisciplinárne odvetvia, ktoré naozaj majú dopad na rôzne oblasti a takýmto spôsobom naozaj podľa mňa zabezpečíme tú udržateľnosť tej zamestnanosti a pre študentov nejakú perspektívu do budúcnosti, si myslím teda. Čiže tá blízkosť podľa mňa je dôležitá. Ja ešte jednu vec. Ten jeden pohľad technologického parku, ktorý my tu prezentujeme, lebo my naozaj chceme vybudovať infraštruktúru, ale druhý aspekt technologických parkov je aj to, že tá pôda okolo, ten priestor má isté daňové prázdniny od štátu a tie malé firmy tam vznikajú vlastne bez daňového zaťaženia. Jedinou podmienkou toho, aby získali ten status, je to, že výroba alebo ten výrobok, ktorý chcú produkovať, musí mať inovačné aspekty. Na to existuje normálne nejaký proste konzorcium, ktoré posúdi ten výrobný projekt. A pokiaľ to konzorcium uzná, že je to proste inovatívny výrobok, tak tá firma má právo založiť svoju pobočku alebo svoje miesto práve v tom technologickom parku a má dostupnosť nie len teda tej infraštruktúry, ale má aj daňové prázdniny. Čiže to je ten efekt, ktorý by z tohto mal nastať.